Jedným z množstva opatrení novej vlády, ktorými chce hasiť zlý stav verejných financií, je reforma odvodov pre živnostníkov. Skladá sa zo 4 hlavných krokov. Zvýšenie minimálneho vymeriavacieho základu je tým najvýznamnejším, keďže viac ako 80% z existujúcich 400 000 živnostníkov nesplatí minimálne odvody. Argument vlády je, že tieto nezabezpečia ani minimálny dôchodok a preto ich treba zvýšiť. Tento problém sa však dá riešiť dvoma spôsobmi. Jeden je ten navrhovaný, druhým je dať živnostníkom možnosť postarať sa o vlastný dôchodok a adekvátne ich odvodom znížiť dôchodkové plnenie. Živnostníci prejavili ochotu postarať sa samostatne o svoju budúcnosť už tým, že sa vydali na dráhu podnikania. Je možné, že väčšina z nich by si dokázala zabezpečiť lepšiu budúcnosť, než ako im sľubuje štátny sociálny systém. Ak by sa aj chceli zapojiť do prvého či druhého piliera vo väčšej než minimálnej miere, mohli by to riešiť cez dobrovoľné odvody. Ďalším opatrením je podobne ako pri zamestnancoch zvýšenie maximálnych vymeriavacích základov pri všetkých druhoch odvodov a 5 násobok priemernej mzdy. Efekty tohto opatrenia sú rovnaké ako pri zamestnancoch. Zacelené sú najmä na vysokopríjmové skupiny. Pričom už dnes štvrtina ľudí s najvyšším príjmom pokrýva viac ako polovicu daňovodvodových výnosov a 2% najbohatších platia celú desatinu. Viacerých to môže podnetiť k výraznej optimalizácii, prípadne nižšej ekonomickej aktivite či uprednostňovaniu voľna pred prácou. Tretím opatrením je zmena koeficientov, ktorými sa upravujú vymeriavacie základy pre výpočet odvodov. Dnešných 2,14 a 2, ktorými sa delia vymeriavacie základy, by malo postupne behom 3 rokov klesnúť na 1,35, čo by znamenalo významný nárast odvodovej povinnosti a teda nákladov na podnikanie. No a nakoniec tu máme plánované zastropovanie paušálnych nákladov na 3600 eur ročne. Pre živnostníkov, ktorí majú reálne náklady, ale využívali paušál kvôli jeho jednoduchosti, to bude znamenať zvýšené administratívne náklady. Oveľa horšia bude situácia pre tých, ktorí účtovateľné náklady vo výške 40% nemajú. Mnohé z týchto živností existujú len vďaka takto nastavenému daňovému prostrediu. Ak sa zmení reálne zdanenie, časť z nich sa môže presunúť na zamestnanecký pomer, ale časť týchto produktívnych činností sa stane v nových podmienkach nerentabilnými a zanikne. Výsledkom tak nebudú zvýšené príjmy do rozpočtu, ale noví nezamestnaní. Z reformy živnostenského stavu vyplývajú dva zámery. Prvý je snaha vybrať viac peňazí pre štátnu pokladnicu. Je však oprávnené sa pýtať, na aké účely majú byť tieto peniaze použité. Pre ilustráciu, zvýšenie minimálnych odvodov by mohlo teoreticky priniesť okolo 75 miliónov eur ročne. Za to sa dá kúpiť napríklad poloprázdny terminál pre bratislavské letisko, prípadne šestie na novej stanice na Trnavskom mýte, kde budú parkovať vlaky z Galanty. Druhým zámerom je snaha donútiť čo najviac živnostníkov presunúť sa do zamestnaneckého pomeru, ktorý sa ľahšie sleduje a reguluje. Odhľadnúc od toho, že časť živnostníkov v tomto procese nevyhnutne skončí na úrade práce, jedná sa o hádzanie polien pod nohy tým, ktorí sa rozhodli vyskúšať svojho podnikateľského ducha. Lepším riešením by bolo umožniť živnostníkom rozhodnúť sa, nakoľko sa chcú spoliehať na štátny sociálny systém a nakoľko na svoje podnikateľské schopnosti a umožniť im platiť dobrovoľnú výšku odvodov a k ich reálne zaplateným odvodom adekvátne potom upraviť plnenie zo sociálneho systému. Pri existencii výrazného priestoru na úspory vo výdavkoch nie je zvyšovanie daní a odvodov nevyhnutné a je čisto politickým rozhodnutím.